Keď jazdíš ako chlap, ako drsný, primitívny samec. Čo ti jebe? Auto 4x4, ktoré bude nekompromisne odolné a najlepšie v teréne. Myšlienkou verzie Quartermaster bolo vozidlo, ktoré nekompromisne a odolne odvezie náklad. 3-litrový radový 6-valec od BMW. A Twin Turbo. A nafta. 250 koní, 550 Nm a 8 stupňov automatika od ZF. Váži 2,7 tony. Potiahneš si 3,5, nádrž 90 litrov. Keď jazdíš ako chlap, ako drsný, primitívny samec, tak 11. 5,5 metra dlhé, tuhé nápravy, tvrdé rámy, železo, oceľ. Tu máš uzávierky vpredu, vzadu. Gumy od BF Goodrich. Parkovacie senzory, ale nebuď trapný a vypni to. Ale zás máš konzolu z vrtuľníka. Chrbát a prdel od postraží Recaro a paket Drivers dodal kožu na pá.